Veľmi dôležitá je nahota, hlavne nahé odhalené kolienka, aby to dieťatko sa nešmykalo. Zober si, áno, cez to oblečenie. A ako podporiť plaziace dieťatko do štvornožkovania? Áno, si ukážeme jeden základný cvik, že zafixujem si kolienka medzi vaše kolená. Tak, klakni si mamina na kolená, chytí si dieťatko širokým úchopom, iba takto pätky dlane, podvihnem dieťatko, zafixujem si kolienka, zobereme hračku, položíme tuto, teraz ju odložíme. Pozri, čo je na tej podložke. Čo to tu je? Áno, to je sloník. Dôležité, aby bola opora na tie kolienka, päty od seba, špičky k sebe a motivujem dieťatko. Pozri, čo je tuto dole. Pozri, čo je tuto dole. Aha, čo je tu sloník? Tak, a motivujem dieťatko na oporu, na vystreté končatiny, na kolienka. Tuto je, pozri. Pozri a čakám, kým dieťatko sa oprie na vystreté paže a ja mu ľahučko dopomáham. Tuto je, pozri, čo je tuto? Čo je tuto, pozri dole? Aha, tuto je. Čo je tuto, líška? Chytím dvoma rukami a tlačím zadok, ako keby na päty a dieťatko docielím, aby mala oporu na vystreté ruky a pokrčené kolienko. Motivovať, aby sa oprelo o vystreté ručky. No zober si. To je ono. Áno, super. A držím. Tak, tuto, pobuchaj. Tak, dôležité je, aby dieťatko bolo na kolenách, päty boli od seba, špičky k sebe, ja si pomáham telom. Tak, kľudne si pomôžte telom. A keď už nevládze, tak dvihnem a robím s ním takéto iba lietadielka. Tak, uvoľňujem chrbátik, držím širokým úchopom a skúsime to znova. Áno, ešte. Potrebujeme uvoľniť chrbátik, hlavne pri tých plaziacich detičkách, aby sme ich motivovali na 4. A skúsime to znova. Zafixujem si pozor, nie cez nohy, ale idem cez kolienka, čiže si tak naletím, zafixujem si kolienka, znova polietame, tak. A opakujem ten cvik niekoľkokrát, aby si to dieťa zvyklo na oporu, na podporu druhého spriamenia, aj na spevnenie tých posturálnych svalov. Je veľmi dobrý cvik, že si prehodíte dieťatko cez nohu. Dôležité je opora. Aj tu máš, pozri. Pozri, čo je tu dole. Opora je na prednej strane stehien a ja motivujem najskôr dieťa na oporu na vystreté ruky. Veľmi dôležité je, aby dieťa pozeralo do zeme. Ako náhle dám hračku sem, pozrite, to už je veľký záklon, čiže žiadne knižky, hračka sa musí šmíkať takto po zemi a cieľom je, aby dvíhalo pravú, ľavú rúčku. Výborne. A teraz si ju ideme chytiť, dobre? Čiže ideme znova, ako keby ho rozhojdám a šup. Hej, takú strmhlavú reakciu cez kolienka a šup. Stále dbám o to, aby tam nebol záklon, dieťa je v miernom predklone a znova ho oprem na tie rúčky, ale stále tlačím jednou rukou tie kolena do zeme. Že nedovolím dieťatku, aby sa oprelo o špičky a hlavne, aby sa zaklonilo. Tak a poď ešte a šup. Áno, ešte jedenkrát a šup. Super, ešte. Výborne, to je paráda. Položíme na zem, ukáž mi. Poď mi ukázať. Tak dáme ho na brúško. Poď ukáž. Takto. Tak, čiže keď je pláziace dieťatko, môžeme motivovať do sedu na pätách. Znova chytím širokým úchopom, aby sme to teličko dostali hore a motivovali ho na oporu na kolenách a vystretých rukách. Chytím široký úchop a ako keby urobím sed na pätách a teličko je v miernom predklone. Zrovnám si päty od seba, špičky k sebe, aby sa oprel na tie rúčky. A túto začne pomaličky s ním hojdať. To je ďalší cvik, čo je veľmi dôležitá zručnosť. To dieťatko sa má rozhojdať na tých 4. Tak, áno, to je paráda.
A znova, ako keby sa hodím na tie ručky dopredu, aby sa tam posilňovali tie svalíky. Tak tu je ešte. No poď sa tam na tie ručky. Super. A postupne mu môžem tie kolienka posúvať dozadu a dozadu, aby mal ešte čoraz väčšiu páku na tých vystretých rúčkach. Áno, to je paráda. Že zafixujem si prstami, si chytíme spredu stehienka a pätkami dlane idú zozadu na zadnú stranu a môžem pomaličky už podsúvať jedno kolienko druhé. Poď, skúsime to, aby sme mu ukázali, čo je ten krížový vzor do toho štvornožkovania. Pozri, tak ideš, vykročíme, ho vieš takto, že vykračuješ, jak ho držíš na tých štyroch a šup, vykročím tu. Hej, že pravú ruku, ľavé kolienko. Tak, zobral si, skúsime motivovať na tú podložku. Čo je toto? Čo to tam je? Pozerajte, zvieratka. Tak, že dáme do sedu na pätách, super, to sa volá akože na takého psíka, opretého vystreté ruky. No aj tu je, že? Pozri, a motivujem, aby otáčal hlavičku v plnom rozsahu na jednu druhú stranu a kolienka postupne môžu ísť mierne dozadu, aby mal čo najväčšiu páku a musel aktivovať celé brúško a rozhojdám ho. Ja si svojimi kolenami pomáham, trošku ho húpem dopredu, dozadu a motivujem do rozbehnutia štvornožkovania kľudne. A šup, jedna ručka iba, jedna ručka a jedno kolienko. A čakám, vykročím, aby tam bola vprava, bola vpredu a ľavá, hej, ten krížový vzor. A znova začnem. Ľavá ruka a pravé kolienko podsuniem pod brúško, hej, že nech tam má ten nákrok, tú oporu. Hej, že takto, aby si to striedal. To je ono. Super. A stačí. Ideme do polohy na chrbátik. Ideme pretočenie, dobre? Tak, ja viem. Áno. Áno, ahoj, ahoj. Toto je ďalší veľmi dobrý cvik na uvoľnenie chrbátika. Nôžky sú hore, dieťa leží v osi a dôležité je, aby aj ručky mal hore. Dobre, čiže ľahúčko znova iba motivujem do pretočenia na strany. Poď, pretoč sa sám, zapni brúško. Zapni brúško, pretoč. A pomaličky náspäť, ale chcem, aby to dieťatko pracovalo. No poď za mnou. No poď, sám sa otoč, nie cez chrbát. To je ono. Táto strana je lepšia. Čiže znova, ja idem tvárou dieťatku a čakám. Najprv musí byť očný kontakt v strede. Áno, drž mi tie ruky a poď sa otočiť. Poď, guli, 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 poď za mnou sám. No dotoč sa na bok. A na boku chceme, aby mierne išiel, dvihol hlavičku. Poď, toď sa na ten bočík. A znova na stred nepustím kolienka, čiže palce sú pod kolenami. Áno, výborne. Dieťatko leží rovno v osi, nos, bradička, hrudná, lonová kosť, zdvihne rúčky hore a nohy nad podložkou poriadne, že kolena sú až za bedrom, chyť mi ručky a otáčanie na strany. Dobre, také vedomé, že očný kontakt, pretoč sa, ahoj. Áno, tak. Tak a na tom boku podržíme na chvíľku. Tak poď a dotočíme sa na brúško, ukážeš mi? Dotočenie, pretočenie z chrbáta na brucho by malo byť cez zapojenie brušných svalov a kľudne si to môžeme takto rozfázovať. A teraz sám, no dotoč sa.